Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu. Dnes si ukážeme, ako si urobiť domáci McToast ako z McDonaldu. Neviem, či to všetci poznáte, ja som to tiež dlho nepoznal, že vôbec také niečo existuje, alebo teda, že to McDonald predáva. Ale vlastne v tom raňajkovom menu majú taký, že McToast. Je to naozaj také veľmi jednoduché, ale my si urobíme aj to pečivo. Teda ono to je vlastne žemla na burger, ktorá je obratená na ruby a je tak spojená do takého toastu. Čiže my si ukážeme aj tú žemlu, no a urobíme si vlastne takú žemlu na burger, ako vlastne majú v McDonalde. Čiže začneme s tou žemlou, samozrejme trvá to najdlhšie. Do odmerky si nalejem 100 ml mlieka, ďalej 100 ml vody, k vode a mlieku si rozdrvím 14 g čerstvého droždia, mlieko s vodou a s droždím premiešam, samozrejme je dobré, aby tá voda a mlieko bola teplá, aby nám to trošku začalo jemne kysnúť. A ďalej si zoberieme misu, ktoré budeme miešať zvyšné suroviny. Do misy rozbijem 2 vajíčka, ďalej 30 g zmeknutého masla, 30 g cukru, 10 g soli a nakoniec do misy si ešte prisypem 450 g hladkej múky. Ono je to v podstate jedno, akom poradí to budete pridávať do tej misy a tak sa celo zmiešať do jednoho cesta. A nakoniec prilejem vodu s mliekom a droždím. Misu ideálne dajte do stroja, lebo asi to nechcete úplne v rukách miešať. Ak teda nemáte stroje, tak budete musieť. No a vymiesíme také jemné, tuhé cesto. Cesto mám vymiesené, misu si teraz zafoliujem a necháme hodinu vykysnúť. Buď len takto v izbovej teplote, alebo kľudne si to možno aj do rúry na nejakých 30 stupňov, ak by ste sa chceli trošku urýchliť, ale nechajte to proste podkysnúť. Cesto mám už skoro vykysnuté, no a teraz si z alobalu vyrobíme také obruče na tie žemle, keď sa budú piesť, aby vlastne zachovali taký tvar, ktorý my potrebujeme. Zobriem si alobal, ktorý si rozrolujem. Neviem presne na akú dĺžku, ale približne asi takto. Skúsim si nejak ešte prerezať na polovičku. Budeme si alobal teraz prekladať, aby tá obruč bola približne 2 cm, aby bola taká hrubá, aby vedela udržať to cesto, keď sa bude rozťahovať vo rúre. Zrolujem do kruhu a týmto jedným koncom ten koniec zlomím a vlastne akoby uzavriem ten kruh takto, akoby ho uzavriem, aby sa mi to neotváralo. Určite sa dajú aj také formy niekde kúpiť. Ja aj také mám, ale skôr, že oni akoby sú rôzne veľkosti a potrebujem všetky rovnaké. Čiže takýmto spôsobom si vytvorím ďalších približne 6-7, neviem presne ešte koľko si ich vytvorím, keďže vždy odvážim to cesto a podľa toho budem vytvárať tie bochníky. 6 kruhov mám vyrobených, to by mohlo stačiť. A ďalej budem pokračovať s cestom. Pracovnú dosku si trochu pomúčim. No na pracovnú dosku si vyberiem cesto. Cesto má 800 g, no a rozdelím si ho presne na rovnakých 6 kusov, čiže tých 800 g si vydelím. Všetky bochníky majú 139 g približne. No a teraz si z toho vytvorím také krajšie bochníky. No a v rukách si bochníky spučím, aby boli také širšie a budem si ich vkladať do týchto foriem takýmto spôsobom. Plech poriadne zafoliujem, aby sa mi bochníky nevyschli a necháme ich podkysnúť približne takých 20-30 minút, aby sa nám nafúkli aspoň tak dvojnásobne. Cesto mi pekne vykyslo, ako môžete vidieť, no a teraz to dám do rúry na 175 stupňov približne na takých 15-20 minút. Uvidíte, keď to bude tak zlatisto upečené, tak to bude. Žemla mám upečené, nechal som ich aj vykladnúť, aby sa mi o mnoho ľahšie stiahoval teraz ten alobal do lesých žemlí a vlastne sa mi moc netrhali tie žemle, čiže takto si ten alobal jemne dám do les každej jednej tej žemle. Samozrejme, ako môžete vidieť, nevyzerá to až tak pekne, ten povrch, lebo som ho nepotrel vajíčkom. Ak by ste chceli, ak by ste chceli využiť tieto žemle na normálne na burger, tak si ich potrite vajíčkom a kľudne si môžete aj posypať sezamom. Ale teda ja to nepotrebujem, lebo oni sa budú dávať akoby naopak, čiže vlastne to nebude ani vidieť tú vonkajšiu stranu, skôr bude vidieť tú vnútornú stranu. Čiže som to nepokladal za potrebné. No a teraz si môžeme začať robiť toasty. Ja si teda prvú žemlu rozrežem. No a ako som spomínal, teda my tú žemlu otočíme takto, naopak. No a dáme si najprv teda syr, takýto tavený, žltý, taký ten čedarovský. Nie je to úplne čedar, ale chápeme sa. Čiže pridám si takto jeden plátok. Potom ja si pridám teda viac plátkov šunky, lebo chcem to mať také riadne, takže kľudne aj 2-3 plátky šunky môžete takto prihodiť. A navrch dám ďalší plátok syru. Nech tam toho syru je naozaj dosť. Môžeme dať takto na šikmo. Týmto vrchom takto spojíme. Celé to zmačkneme.
Lebo vlastne ten toast je taký akoby zmačknutý. Neviem, či ste nejaké jedli, možno to niekde hodiť, alebo však to si nájdete, alebo chodíte aký vyskúšať do McDonaldu. No a takto ako to mám, tak teraz na pambici to zapečem z každej strany úplne pekne do hneda. Dám to na pambicu. Zoberiem si nejaký hrnček, ktorým budem môcť pritlačiť. No a budeme to teraz takýmto spôsobom pripekať každý jeden. Pekne sa nám upiekol ten vrch. Otočíme a opečíme aj druhú stranu. Toasty mám všetky hotové, vyzerajú brutálne. Ja si prerežem jeden a ochutnám ho. Pozerajte na to, jak krásne si sír vyteká. A fakt, že tá domáca žemla, už sa na to teším. Dokonca by som povedal, že to je lepšie než to McDonald's. Takže má aj taká jemne sladkastá, nadýchaná zvonku, jak vlastne upečená zvonku ako normálne, dochrumkáva, alebo tak do zlatista. A potom ešte, keď ju upečíte takto znút, ako keby ste vnútornej strany, ak to otočíte, je to úplná pecka. Ak to máte radi, tak to naozaj stojí za to. Určite to vyskúšajte. Napíšte mi do komentárov, ak sa vám to páčilo. A teda, ak vám to aj chutilo, keď ste to vyskúšali. No a ak sa mi to páčilo, tak určite like, koment, odber. Dole v popise je link na takéto moje zástieria trička. Čiže ak by ste chceli mať takýto perfektný nejaký vianočný darček pre niekoho, kto má rád moje videá, tak si to môžete zakúpiť a podporíte vlastne tým aj mňa, takže je to taká win-win situácia. Teda no, asi hej. To už sa musíte vyrozhodnúť. No a ak sa mi to páčilo, tak určite like, koment, odber. Uvidíme sa na budúce a čaute.